Ahojte, dnes budem spolupracovať s mojou podlahou a ukážeme vám niečo o prídavných menách. Už to určite viete, ale na zopakovanie. Takže, prídavné mená. Tak, mám tu pripravené obálky, lebo papier ešte nemám na dome. Prídavné mená, ako už vieme, označujú vlastnosti osôb, zvierat a áno, veci. Dole hlavou. Tak. Vlastnosti osôb, zvierat, veci. Čiže, aké tie osoby, zvieratá, veci sú? Hej, napríklad drevené, dobré, zlé, červené, modré. Aby sme zistili, že či sú to prídavné mená, pýtame sa na ne otázkami, aký, aká a aké. Prídavné mená sú hneď po podstatných menách. Sú to ohybné slovné druhy. Takže pri nich rovnako určujeme tiež rod, číslo a pád samozrejme. Presne tak. Hej? Takže prídavné mená a podstatné mená sú veľkí kamaráti. Takže pri určovaní rodu, čísla a pádu sa zhodujú. Robia presne to isté. Takže tak ako pri podstatnom mene budeme mať rod, tak taký istý bude pri prídavnom mene. No ale aby sme si to trošku ozrejmili, tak si skúsime teraz určiť rod pri prídavných menách. Je to veľmi jednoduché, pretože keď sa pýtame, aký, tak sa pýtame na aký chlap alebo aký pes. A vieme, že chlap a pes sú mužského rodu. Takže aký je rod mužský. Aká bude rod, aká žena, aká včela, aká kniha. To je tá včela, tá kniha. Tá žena, takže rod ženský. Keď sa budeme pýtať na aké, napríklad aké dieťa, aké pero, aké auto, tak sa pýtame to auto, to dieťa. Tak vieme, že je to rod stredný. Presne tak. Také jednoduché to je. No, ale aby sme vedeli lepší príklad, tak si spojíme prídavné meno s podstatným menom. Napríklad dobrý chlapec. Vidíme, že je to chlapec, ten, aký, dobrý. Takže je nám jasné, že je to mužský rod. Je to iba jeden chlapec, takže je to jednotné číslo. A kto čo chlapec? No, nominatív, presne tak. Skúsime ženský. Pilná včela. Je to aká pilná včela. Tá včela. Takže je to ženský rod. Je iba jedna tá včela, takže je to singulár. A je to kto čo včela, takže nominatív. No a posledné, stredný rod. Šikovné dievča. Aké šikovné to dievča. Takže stredný rod je iba jedno, takže singulár alebo jednotné číslo. No a kto čo? Dievča. Nominatív. Samozrejme, nie všetko je v nominatíve. A tak ako aj podstatné mená, aj prídavné mená môžu byť v inom páde. Takže napríklad na peknom hrade. To, čo hrad, nie. Ale učíme si najprv, či je to rod mužský, ženský alebo stredný. Je to hrad, ten hrad, takže rod bude mužský. Na peknom hrade, iba na jednom hrade, takže singulár. A teraz na peknom hrade. Na kom, na čom, na hrade, na peknom hrade. Takže lokál.
Áno. Skúsme ďalšie. Bez zimnej čiapky. Čiapka je rod ženský. Takže aj zimnej bude ženský rod. Číslo jednotné alebo množné. Jedna čiapka bez jednej čiapky, takže singulár. No a teraz pád. Bez koho, bez čoho, bez zimnej čiapky. Koho, čoho je pád genitív. Správne. Dajme ešte jedno. Ku zaujímavému mestu. Mesto. Aký je to rod? To mesto. Aké je mesto? Takže je nám jasné, že je to stredný rod. Je to jedno mesto, takže to bude singulár. A zaujímavému mestu. Ku komu, ku čomu. Aký to bude pád? Komu, čomu je pád datív. Presne tak. Tak, to by bolo asi tak všetko. O prídavných menách ešte si ich budeme opakovať. Snáď vám to trošku pomohlo. Prídavné mená teda určujú vlastnosti osôb, zvierat, vecí. Pýtame sa na ne otázkami, aký, aká, aké. A určujeme rod, číslo a pád presne také isté ako u podstatných menách, keďže sú to nerozlučná dvojica. Tak veľa zdaru. Pa, pa.